Zázračné znamenia v Rusku Anatolí Bajukanský, šéf-redaktor ruského mesačníka Lekár, sa prvý raz dozvedel o svetom Šarbelovi po prečítaní článku v bieloruskom časopise Objaviteľ. Autor písal, že svetý z Libanonu uzdravuje z rôznych chorôb a pomáha ľuďom objaviť a prijať poklad kresťanskej viery. V roku 1997 sa Anatolí rozhodol uverejniť v svojom časopise článok o svetom Šarbelovi aj s jeho fotografiou. Odozva čitateľov lekára bola prekvapujúca. Z Ruska aj z Bieloruska prišla do redakcie záplava tisícov listov so svedectvami zázračných uzdravení, a rôznych milostí pripisovaných príhovoru svätého Šarbela. Pre Bajukanského to bolo o to viac prekvapujúcejšie, že Rusi po období komunistickej ateizácie nie sú naklonení veriť v zázračné uzdravenia, zvlášť keď sú pripisované katolickému svetcovi. V piatich nasledujúcich vydaniach svojho mesačníka – Anatoly uverejnil fotografie svätého Šarbela a tiež svedectva uzdravení na jeho príhovor. Čitatelia písali o uzdraveniach z najrôznejších nevyliečiteľných chorób, pokročilých nádorov, ochrnutí, gangrén, stavov úplného bezvedomia, spavej nemoci a tiež iných menších zdravotných ťažkostí. Články a knihy Bajukanského o svetom Šarbelovi, mnohí pravoslávni duchovní, aj ruskí novinári neprijali pozitívne. Autora podrobili ostrej kritike za to, že propaguje kult katolického svetého a niektorí pravoslávni kňazi dokonca vyzývali veriacich, aby spálili obrazy svetého Šarbela. Anatolí Bajukánský sa vtedy vybral na púť k hrobu svetého Šarbela. Vzal so sebou aj listy, ktoré mu poslali čitatelia, aby ich položil na hrob svätého pustovníka. Táto púď ho veľmi upevnila vo viere. Takmer hmatateľne vtedy zakúsil blízko svätého šarbela a jeho zázračného orodovania u Boha. Pretože veľa nevyliečiteľne chorých čitateľov lekára bolo úplne uzdravených. Anatolí sa vtedy presvedčil, že všetko je možné človeku, ktorý úprimne dôveruje a verí Bohu a prosí o príhovor svetých.